Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes si budeme hovoriť o našom slovenskom zlate. Povieme si pár slov o mede. Med je to vlastne hlavný produkt včiel medonosných, ktoré včely vytvárajú buď z medovice alebo z nektáru. Medovicu alebo nektár odsávajú, ukladajú si ho do medového váčka, pretvárajú ho, obohacujú o špecifické účinné látky a po vstupe do úla tento obsah ukladajú do medových plástov, kde ho nechávajú vyzrieť. Med je hlavný produkt nás včelárov, okrem teda medu sú aj iné produkty, o ktorých si ešte budeme hovoriť. Med je nasýtený roztok cukrov, to znamená, že med obsahuje hlavne glukózu, fruktózu, sacharózu, vodu a ostatné látky, ako sú bielkoviny, minerálne látky, vitamíny. Podľa pôvodu med rozdeľujeme jednak na nektárové medy, ktoré vidíme tu, a medovicové medy. Nektár je sladká šťava, ktorú produkujú rastliny v rastlinných orgánoch nektáriách. Medovica je asi produkt hmyzu, či sú to vošky, červce, méry, ktoré vylučujú bezfarebné kvapôčky sladké, ktoré včely zbierajú a vytvárajú medovicové medy. Medovicové medy sú charakteristické tým, že sú tmavé, čiže až do čierna, majú vyšší obsah minerálnych látok a takisto majú trošku iné zloženie cukrov. Nektárové medy sú medy, ktoré sú bledšie, ako vidíte aj tu. Tieto jednotlivé tri medy sú nektárové. A tieto medy sú bledšie, čiže až vodojasté, napríklad ako agátový med. Nektárové, medovicové medy a potom ešte zmiešané medy, to je mix aj nektárových, aj medovicových medov. Ďalej med rozdielujeme podľa priehľadnosti. Či už to medy, ktoré sú priehľadné, ako vidíte tuto, že je ten med priehľadný, je tekutý, alebo medy nepriehľadné, ktoré sú buď skryštalizované, alebo pastovaný med. Ak by sme hovorili o pastovaní medu, tak v súčasnosti posledných pár rokov sa hodne predáva pastovaný med. Pastovaný med sa najčastejšie robí z repkového medu. Je to med, ktorý sa ešte predtým ako skryštalizuje, niekoľko dní, niekoľkokrát mieša a dosiahne takú pastovú štruktúru. Treba povedať, že repkový med skryštalizuje veľmi rýchlo, do 2-3 týždňov je úplne pevný, preto najčastejšie robíme z neho pastovaný med, aby sa jednak lepšie naberal, či už tomu včelárovi, alebo tým jednotlivým zákazníkom. Tu vidíme tekutý med, čiže med je typické pre med, že takto pekne stužkuje, čiže pekne sa nám ukladá. Med, ktorý je skryštalizovaný, sa vám ťažšie naberá, čiže musíte viacej tou lyžičkou manipulovať. Tá lyžička v ňom stojí. A potom je to med, ktorý je pastovaný, čiže takáto pastovitá štruktúra medu, lepšie sa naberá, čiže nie je ani tekutý, ani úplne pevný, čiže taký pastový, pastovitej konzistencie. Chemické zloženie medu, ako sme spomínali, toto sú nektárové medy, čo tu vidíte. Toto je jednak repkový med a tieto dva medy sú rovnaké. To je taký posledný med, ktorý som vytočil, taká slnečnica. Mix trošku tam môže byť aj toho medovicového medu, ale málo. Ak by sme hovorili o fyzikálnych vlastnostiach medu, jednak je to farba medu. Sú medy, ktoré sú takmer vodojasné, to bledulinkavo zelená, to je agátový med. Repkový med po vytočení je taký žlto, hnedý. Samozrejme, keď skryštalizuje pevný pastový med, takýto trošku do biela s jemným nádychom žltej. Takisto, keby sme mali slnečnicový med, ten med je do žlta, mavožltý, ale tento med je trošku slnečnica, ako som spomínal. Hustota medu je 1,4 kg na decimeter kubický alebo na liter. Inými slovami povedané, 1 kg medu je objem 7-decového pohára, ako vidíte tu. Čiže to je vlastne najčastejší objem, ktorý sa med predáva. Chemické zloženie medu je následovné. Čiže hlavne sú to monosacharidy, glukóza, fruktóza, disacharidy, sacharóza. Slovenská norma hovorí do 5%, výnimku má agátový med, ten má do 10%. A potom je to voda. Obsah vody v mede, naša norma hovorí do 18%, európska hovorí do 21%, ale naša iba do 18%. Ak je vyšší obsah vody v mede, med vám môže skvasiť. Niekedy sa vám stane, že kúpite med, otvoríte, pričuchnete a cítite trošku skvasené. Tedy treba vyskúšať, môže byť celý objem skvasený, ale môže byť len povrch. Čiže z toho povrchu zoberiete nejaký centimeter medu, ovoniate, okoštujete,
ten spodok alebo ten objem, ktorý je nižšie, a na základe toho zistiť, či je skvasený celý alebo len časť medu. Môže to byť niekedy len, že viečko je napríklad trošku vlhšie a vám to skvasí. Určite kupujte med od včelára z vášho okolia. Med z vášho okolia obsahuje, každý med obsahuje peľové zrná, a med, ktorý je z vášho okolia, obsahuje peľové zrná, ktoré poznáte. Či už to je repka, či už to je jaga, či už to je napríklad slnečnica. Ak by ste kúpili medy, ktoré sú otázneho pôvodu, napríklad v nejakom obchodnom reťazci kúpite med, je tam napísané z Európskej únie a mimo EÚ. Jednak riziko spočíva v tom, že môže obsahovať nejaké antibiotika, a ďalšie veľké riziko je, že obsahuje peľové zrná z rastlín, ktoré nie sú pre vás alebo pre nás typické. Čiže jednoznačne kupujte med priamo od včelára, ktorého poznáte a ktorý vám zaručí, že má 100% med. Samozrejme, my včelári si nepokazíme meno tým, že by sme pančovali alebo nejako falšovali, čiže my sa snažíme vždy robiť med, ktorý je 100%, ktorý zákazníkovi chutí, a hlavne chceme to, aby ten zákazník sa nám vracal. Ak vám med skryštalizuje, nič sa nedeje, je to prirodzená vlastnosť medu. Väčšina medov kryštalizuje, niektoré pevnejšie, niektoré menej pevne. Problém je akurát v tom, že ten med sa vám ťažšie naberá a musíte ho stekutiť. Pamätajte, že skryštalizovaný med, nijak sa vlastnosti medu nemenia. Stekucovanie medu nikdy nerobte v mikrovlnke, čiže nikdy nedávajte med do mikrovlnky, ale na stekucovanie použite vodný kúpeľ, kde ponoríte med. Tu treba dávať pozor, med obsahuje veľmi veľa dôležitých látok, napríklad enzymy, minerály, v prípade ďalších látky, ktoré sú termolabilné a pri teplote vyššie ako 45 stupňov sa vám zničia. Čiže stekucujte med do teploty 45 stupňov. Samozrejme, kto z vás má doma teplomer, dajte do vodného kúpeľa med, a pokiaľ tam udržíte prst, potiaľ zohrievate. Ak už bude tá teplota vyššia, už prestaňte zohrievať. Čiže to zohrievanie bude trvať niekoľko desiatok minút. Ale prstom kontrolujte teplotu vody. Dôležité je, aby sme poznali pravosť medu. Urobíme si jeden malý test, ktorý spočíva v tom. Máme tu dva čaje. Jeden čaj osladíme klasickým cukrom, alebo teda umelým sladidlom by ste mohli, alebo nejakým inventom. Podstatné je to, že keď tento invert alebo cukor rozmiešate, stále zostane ten čaj priehľadný. Čiže nijak sa nemení, že je pekne priehľadný, taký ako bol. Keď čaj osladíme medom, tak ten čaj sa nám jemne zakalí. Trošku viac som tam dal, ja mám rád sladšie. Cukor alebo cukorný invert, poprípade nejaký kvázi med, vám čaj nezakalí. Pravý med vám čaj zakalí, ako vidíte pri tomto našom čaji. Vždy je dôležité poznamenať, že keď pijete čaj alebo kávu, keď si čaj alebo kávu sladíte medom, vždy tam dávajte ten med, ak je tá teplota pod 45 stupňov, čiže ak tam udržíte prst. Význam medu spočíva hlavne v tom, že obsahuje monosacharidy, čiže telu dodáva pohotovostnú energiu, napríklad pred veľkým výkonom, čiže monosacharidy organizmus nemusí spracovávať, len ich v strebe. Ďalej sa med používa pri chrípke, na chladnutí, takisto sa používa na hojenie rán. Z medu sa okrem teda týchto klasických využití vyrábajú aj rôzne výrobky, či už do koláčov sa dávajú medovníky, po prípade výroba medoviny. Okrem tohto má med rôzne iné využitie. Napríklad bol som na jednej prednáške, kde robili masáž z medu. Človeka natreli medom, masírovali a med pekne vyčistil pôry kože. Priatelia, teraz mám pre vás, včelárov, hlavne aj nevčelárov, jednu kvízovú otázku. Máme tu dva medy. Obidva sú rovnaké, boli rovnako stekutené, a moja otázka znie, prečo tento med je tekutý a tento med veľmi pomaly tečie. Čiže keď sa pozrieme, tekutý, a tu keď sa pozrieme, prečo je to tak? Vaše odpovede mi píšte do komentárov pod toto video.